Ahojte, tak vás vítam na mojom YouTube kanáli Nikoleta Rajma. A dnes by som vám povedala niečo na tému anorexia. S anorexiou budem hovoriť o svojom príbehu, ktorý som si sama prežila, a je to, že som si touto skúsenosťou prešla v puberte, keď som mala nejakých 13 rokov. A bolo to... Skúsim sa teraz akože pozrieť späť. A bolo to v období, keď si pamätám, že som mala nejakých 12 a jedno leto som proste pribrala, ako keby som... Dnes, keď sa na to pozriem, tak som zajedala niečo, pamätám si, že som vlastne prišla domov zo školy, tešila som sa na to, že si kúpim, že som mala tie peniažky, to vreckové, a za to som si nakúpila čipsy a všelijaké blbosti a sadla som si pri telku a pozerala som nejaké seriály. A toto bola taká moja vášeň, proste úplne, že tam ako keby nič iné neexistovalo, že to bola taká moja radosť. A to bolo vlastne jedno leto, kedy som tak vlastne dosť pribrala a začali mi to druhý akože hovoriť. A akože keď to počujete od dospelých, že ti niekto dospelý povie, že pribrala si, tak vlastne mne tam nastal taký sek a ja som sa vlastne v tej chvíli v jednej rozhodla, že od teraz idem chudnúť. Že to nebolo, že od zajtra, od pozajtra, od tejto chvíle. A si pamätám, že som sa postupne, to som už mala 13 rokov, tak vlastne som sa dostala na také, že som na obedoch vlastne nedávala sladké, vždy som si dala jedno alebo druhé, na desiaty som mala vždy polovičku celozrnného rošteka a také. A večer po 5. som nejedla, vlastne to bola zásada, proste prísna, ktorú som si naordinovala, že po 5. nejesť. A vlastne potom do toho prichádzalo, aj začala som chodiť na karate a taký krúžok, hen taký. A ako ten čas išiel, tak som si vlastne potom uvedomila spätne, že ja som si začala odvykať od jedla. Mňa to prestávalo napadať, že vlastne som hladná. Že ja som vlastne si úplne vypla túto kontrolku toho tela, že som hladná, a ja vlastne som prestala byť hladná. A mne potom už vlastne časom stačil jeden rožok na polku, na obed a na večeru o 5. A potom som do toho ešte dala vlastne posilovňu, 13-ročná. A každý večer po 5. s tou brúšakou, bez toho som nevedela zaspať. Až sa stalo to, že proste jedného dňa som odpadla. A vlastne vtedy akože si to aj okolie všimlo, že vlastne ako som schudla a mne to dodávalo ešte väčšiu silu v tom pokračovať, že wow, že super. A len akože potom, ako keď sa hento stalo, že som odpadla, tak vlastne už to začali aj naši riešiť, a potom som išla k psychologičke a také, a ona mi tak hovorila, že nemusím proste robiť tých 100 brúšakov, ja vraj musím proste. Ale to som si ešte vtedy neuvedomovala, 13 rokov som mala. No a ako potom išiel ten čas, tak vlastne ako keby, keď som sa dostávala do tej puberty, tak som vlastne začala priberať, zrazu som si začala potom už dovolovať jesť aj po 5. a zrazu som spoznala jedlo pizza a také. Takže už to išlo, že som sa ako keby navrátila do tej pôvodnej váhy, ale vyrastla som vtedy. Ale proste tá obmedzená myseľ tam stále ostala. Ako telo sa dalo nejako do rovnováhy, ale myseľ ostala stále deštruktívna. A tu sa dostávam k tomu, že všimla som si aj na okolí, že túto chorú myseľ má veľmi veľa báb a nemusia byť ani pribraté. Práve tie, ktoré nie sú pribraté, tak vlastne toto zažívajú, lebo ja som vlastne
potom fungovala na tom, že vlastne všetko, čo som zjedla, tak som mala výčitky. A to bolo proste také sebatýranie a že na jednej strane myseľ mi hovorila daj si, úplne som si dala a potom v zápäti ma proste dala dole a som bola v takých depresiách, že dovidenia. Nedostala som sa do bulimie, ale toto som tam ako stále vnímala, cítila rokuce. Potom som sa dostala k fitnessu, že vlastne tam sa mi to tak upravilo, že vlastne som tam uvidela tú rovnováhu v tom, že áno, aj som jedla, zároveň som cvičila, robilo mi to radosť, mala som tam presne naordinované, čo mám jesť, nemala som z toho výčitky, lebo tie výčitky to je proste to najnáročnejšie. Ale potom som mala veľké ciele a chcela som ísť na súťaž. No a tam mi to zase celé rozbilo, lebo tam boli prísne diety a všetko. A jasné, že to nedokáže hockto. A ja som, že prečo som to ja zvládla. No jasné, lebo proste ja som mala vytrenovanú myseľ na to. Že nemala som to v takej prirodzenosti, ale to bol proste taký tlak na seba a dala som to. Dala som to proste, ale bolo to ako... Cítila som sa ako alkoholik, ktorý vlastne alebo feťak, keď nedostane dávku, tak vlastne má absťaky. A potom vlastne mi ešte dlhý čas trvalo sa navrátiť do nejakej ako takej rovnováhy znovu opäť. A nebrať to cvičenie ako závislosť a celkovo len preto, aby som proste schudla, ale aby som to mala pre radosť, to vlastne to, čo bolo na začiatku, ako som to mala, tak tam sa mi už nepodarilo dodnes vrátiť. A je zaujímavé, že ako sa z toho dá vyliečiť, proste z takéhoto niečoho. A mohla som vyskúšať všetko, proste. Aj som pustila tú kontrolu nad tým jedlom, že uvedomila som si, že nemôžem už vlastne fungovať na nejakých dietách alebo niekto, kto mi radí, ako čo mám robiť, alebo čo mám jesť. Tam automaticky sa mi to zapína, tá riadna kontrola. Ale ja som si uvedomila, že začala som pozorovať seba. Začala som pozorovať tú myseľ, že aj dnes, proste po 15 rokoch, to tam stále je. Stále to tam je, ale ja to pozorujem. A keď to spozorujem, tak si to uvedomím, že to je zase tá myseľ a ja jej už nemení dávať pozornosť a už sa mi to vôbec nechce riešiť proste. A to jediné mi začalo fungovať, že ako keby prestať krmiť tú deštruktívnu myseľ, ten deštruktívny vzorec, to nastavenie mysle, ktoré tam bolo naučené, že vlastne najeť sa a mať výčitky. A proste takto dookola. A seba obviňovanie a seba proste kritizovanie a išlo to do takých depresívnych stavov, že vždy som si proste prijala, že keby to tak mám ako niektorí ľudia, že vlastne vôbec to jedlo v živote neriešia, že vlastne, že je to taká prirodzená súčasť, ako keď si umieme zuby, ako sa osprchujeme, tak to jedlo je takto. Som to v živote tak nemala. A áno, videla som to aj v rodine nejaké také nadstavenia, že potom som si to akože začala dávať do súvislosti. Áno, prišlo to tam uvedomenie, ale čo ja s tým budem robiť teraz? A jediné mi proste prišlo na to, navrátiť sa sama k sebe, vnímať samu seba a vlastne z toho kľudu, keď príde chuť na jedlo, tak dám taký príklad, čo ma tak napadol minulé, to bolo také zaujímavé, že normálne som si dala obed a potom úplne takú brutálnu chuť na sladké som dostala, že to bolo akože, to sa nedalo, to normálne hučalo, choď si teraz cez celé mesto, aj keby máš ísť kúpiť sladkosť a 3 sladkosti a zjedz ich a zapij ich niečím sladkým. Tak proste, ja že dobre, kúpim si nejaké dietné a išla som cez celé proste mesto a teraz som si to nakúpila, dala do auta a zrazu ten pocit odišiel. Alebo to nutkanie. A ja teraz, že takto funguje tá myseľ. Ona ťa nutí, ona ti proste káže, musíš, ale ono to za chvíľu prejde. Keď my vlastne vydržíme v tom, byť v tom pozorovateľovi a nechytiť sa na to, tak ono to za chvíľu odíde.
len je to zo začiatku náročné, je to vlastne pozorovanie samých seba a navrácať sa sám k sebe. A ono postupne sa to uvoľňuje a čím menej tomu potom budeme dávať toho náboju a energie a vyčítať si to, aj keď sme to spravili, tak ono to vlastne už potom nebude sa mať na čo chytať. A kedysi som si prešla cez vegetariánstvo, vegánstvo, ty kokse, som bola úplný majster vo všetkých dietách a aj tak ma to ako keby tými kolečkami vrátilo zase späť ku mne. Vnímať seba a vnímať tie nastavenia mysle a konštrukty, ako to tam mám. A keď sa ich chytím, tak nevadí, ale prestať si to vyčítať a prestať to krmiť tou energiou, tou našou pozornosťou, lebo tá pozornosť to je to najviac, čo máme. A veľa tej pozornosti som tomu dávala veľakrát. Nevedela som sa sústrediť ani na iné veci a vlastne, keď som to prestala riešiť, tak som sa chvíľočku cez niektoré dni začala aj nudiť. A si hovorím, že to čo je? Že ja sa nudím. A to nie, že ja sa nudím, tá myseľ sa nudí. Lebo ona nemá čo riešiť, lebo je už prekuknutá. Lebo vie, že už proste na toto sa len tak nechytím. A si hovorím, no dobré, tak sa myseľ nudí, ale väčšinou tam potom vždy príde niečo ako náhrada, čo bude naplňujúce, čo nás bude baviť a nemusí to byť stále len, že sa budeme patlať v jedení a nejedení a v deštrukcii seba, svojej váhy, svojej postavy. To akože keď som sa odvážila postaviť na váhu a uvidela som tam to číslo, to bolo. To je akože to niekto, kto si to neprežil, tak to nevie pochopiť. Aké sú to všelijaké pocity a emócie, ale mňa to potom viedlo k tomu, že ako keby, áno, postav sa na tú váhu a teraz pozoruj v sebe, čo sa deje. Čo sa deje, kde si neslobodná, dieťa to drží proste v tých obmedzeniach, lebo naozaj, keď sa dostaneme do toho kľudu a spojení samý so sebou, tak ono sa to ladí samé a ono vlastne presne ako som vravela, že ako ráno vstaneme, ako si spravíme kávičku, myjeme si zuby, tak takto prirodzene potom k tomu sa skladá aj to jedlo. Že už nad tým nepremýšľame, už to proste neriešime, není to stredobod záujmu tej pozornosti, ktoré tam dávame a vieme tú pozornosť začať dávať inde. A vie sa nám preskladať aj život cez túto sféru, túto oblasť. Hej, lebo ono zmeníme túto niečo a ono vlastne, tá zmena má dopad na celý život v každej jednej oblasti. Takže verím, že to možno niekomu pomohol tento pohľad môj na túto tému. A ak by ste mali chuť, môžete mi aj napísať do komentáru, ako to napríklad máte vy, ako sa s tým vysporiadavate vy. Či vám niekedy niečo pomohlo, nepomohlo, lebo veľa tých vecí pomôžu, ale iba na chvíľočku. Ale ja som naozaj stále tam vedela vo vnútri, že je niečo také, čo je trvalé. Nie, že proste to je len na chvíľočku a potom to prestanem robiť a zase sa to vráti do starých kolají. A povedala som si, že kým nepríde šport alebo niečo, čo ma bude baviť, nejaká aktivita taká, ktorá mne bude prirodzená a budem to robiť s ľahkosťou, tak nepôjdem cvičiť, proste nepôjdem tam na silu. Lebo to je zase ten tlak toho ega, tej mysle, ktorá proste chce a proste tlačí ťa, musíš, lebo inak to, hento, tamto a proste zase tá deštrukcia. Vôbec nie. A napríklad minule ma to napadlo ísť pešo niekam, čo som proste úplne autový typ. Alebo proste také maličkosti a opäť si to tam všímam tým pozorovateľom, že aha, je to kúsok, ale štipinka, že je to proste možno milisekunda z toho dňa, ale ono sa to bude rozširovať. A naozaj ten kľúč je tá ľahkosť, pokoj, navrátiť sa sám k sebe a vnímať seba. Ahojte!